Dobre, tak sa na to pozrieme, čo to tu máme. Nie je tento tlak priveľmi silný? Nie. Dobre, a čo toto? Nie. Sú tie spazmy niekde tu? Trochu nižšie. Dobre. Tu? Ešte nižšie. Tu? Bolí vás to? Nie. To je ono. Od manželovej smrti sa ma nikto takto nedotýkal. No, to je smutné. A zomrel už dávno? Zrejme, áno. No teda, tu je to pekne citlivé. Pritlačte. Dobre, bez problémov. Ešte by ma zaujímalo jedno. Ako ste ma našli? Odporúčil ma niekto? Cez internet? Alebo vďaka letákom v mongolskom Bystre oproti? Sklapni a masíruj. Vlastne som ešte ani nezačal. Počkajte. Ja neprestávam. Udri ma. Prosím. Vyplieskaj môj osamelý zadok. Čože? Makaj, ty hajzel. Áno, doktor Harper, áno. Ó, Bože, áno. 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 Dobre, hneď sa pozrieme na rozpis. Tak, čo pekné nás ešte čaká dnes popoludní? To nie je až také zlé. Ako sa vám páči prvý deň v práci? Ďakujem, doktor Harper. Som rád, že som vám pomohol, madam. A ako som vám už povedal, tak na spazmy je veľmi dobré striedanie ľadových a teplých obkladov. Rada by som sa znova objednala. Isté, stačí povedať kedy. Na budúci týždeň, alebo... Dnes večer. Dnes večer? To je ale rýchlosť. No, my tu ale končíme o 5:00, Tu takže... je adresa. Čakám vás o 9:00. Ľutujem, ale ja nechodím k zákazníkom. Teda zvyčajne. Tak o 9:00. Niektorí mi platia v hotovosti. Viete, pretože ich poistka nepokrýva služby chiropraktikov, súvisí to so súčasnou krízou zdravotníctva a je to vážne nepríjemné. Zatiaľ som z vašou prácou veľmi spokojný. Vlastne si aj niečo zaslúžite. Váš úsmev rozžiari celú miestnosť. Len sa usmievajte ďalej. Môžete mi 10 vrátiť? Tak teda nie. Len sa usmievajte ďalej.